Asi vždy, keď sme spolu s rodinou, všetci pokope. To boli asi prvé šminky. Také prvé šminky, čo také detské, a z toho som mala strašnú radosť. Nič. Ja neznášam prekvapenia a darčeky. No, vážne. Ale ako potešila by ma kniha. Jediné, čo ma poteší, je kniha. Ani jeden. Ani jeden jediný. Kapor a šalát zemiakový a kapustnica. Mala som taký pokus minulý rok, ale troška chabí. Uvidíme, čo bude tento rok. Pokúsim sa znova. S mamkou som ho držala a trafila som, ale troška vedla. Troška skákal po linke, no, sa stane. Vám sa to nestalo, hoši? Perimbaba, popoluška, mrázik a to je asi všetko. Keď som v tom čase doma, tak áno. Tento rok to vyjde, takže áno. To je otázka. Samozrejme, že živý. To je atmosféra vianočná, vonia to až do troch kráľov. Polnočná omša. Ja mám svoj taký domáci punč z doma, taký naložený, taký, ktorý sa pije len 24. Aby som bola šťastná, čo sa mi doteraz moc nedarilo.